Ľudia si často myslia, že sa musí niečo stať, aby boli šťastní. Ľudia si často myslia, že sa musí niečo udieť, aby mali lásku, aby boli bohatí. Jedného dňa budem šťastný. Vy odkladáte svoje šťastie do budúcna na nejaký neexistujúci moment urobiť. A čo vy môžete urobiť? Vy môžete byť šťastní teraz, keď sa rozhodnete, že teraz tu a v tejto chvíli som šťastný. Že teraz tu a v tejto chvíli som bohatá. Že teraz tu a v tejto chvíli mám dieťa. Teraz tu a v tejto chvíli mám hojnosť. Teraz tu a v tejto chvíli mám prácu. Keď vy sa cítite, že tú prácu máte, že tú hojnosť žijete, že máte všetkého dostatok, tak vtedy sa vám to aj deje. Ale keď vy očakávate, že sa niečo stane, že sa niečo zmení, že niečo príde, že keď sa urobia nové podmienky, takže vtedy budete šťastní. Zabudnite, to je ilúzia. Vy teraz potrebujete byť šťastní. Tu a teraz v tejto chvíli ja som bohatá osoba. Ja som šťastná osoba. Ja mám hojnosť, ja mám to auto, ja mám tú prácu, ja mám toho partnera a ty potrebuješ na ten stav vybrovať.